Začalo sa to v jednu studenú, útorkovú, januárovú noc. O pol druhej. Keď Martin Turner, pouličný umelec a podľa vlastných slov gigolo začiatočník, zakopol o telo pred západným portikom kostola svätého Pavla v Covent Garden. A toto je, priatelia, naša dnešná kniha dňa. Rieky Londýna od Bena Aronoviča. Ja milujem čarodejníkov, milujem Londýn a milujem detektívky. A Ben Aronovič to všetko spojil v tejto úžasnej knihe s názvom Rieky Londýna. Proste a jednoducho, mladý policajt Peter Grant zistí, že dokáže používať mágiu, vidí duchov a stane sa čarodejníckym učňom pri poslednom britskom mágovi. Áno, znie to uletene, ale kniha je plná napätia, hororových záhad a britského humoru. Čarodejník v uniforme londýnskej metropolitnej polície nerieši iba vraždu a tajomné únosy, ale musí vyriešiť aj konflikt medzi dvoma znepriatelenými bohmi londýnskej rieky Temža. Kniha je jednou z najlepších zo žánru urban fantasy za posledné obdobie. Aspoň na chvíľku som sa mohla vrátiť do sveta čár a kúziel, zaprášených brk a prútikov. Dámy a páni, dospelý Harry Potter si obliekol policajnú uniformu. Aj keď... No, prečítam vám. Takže mágia je skutočná, povedal som. A čo to z teba robí? Čarodejníka. Ako Harry Potter? Nie, nie ako Harry Potter. Ja nie som vymyslená postava. No nič, idem si ju prečítať ešte raz.